Ahojte priatelia, takže konečne som znovu na scéne. Trošku som mal menší výpadok, ale poďme pekne po poriadku. 17. november, protest v Bratislave. Ako sa to celé začalo, budeme rozprávať hlavne o tom chlapcovi Murovi, ktorý je taký známy teraz. Takže spolu si ho trošku rozoberieme, vyspovedali sme ho trošku, takže sledujte. Čaute ľudia, tu Muro, už pekne sedím vo vlaku, smer Bratislava, vidíme sa na námestí Slobody okolo 6. 7. asi. Bolo by dosť dobré, keby ste tam prišli. Aké je to byť najznámejším študentom na Slovensku? Fúha, začína to byť relatívne vyčerpávajúce. Tak Muro, toto je vyčerpávajúce. Ideme ďalej. Polka rodiny mi padla v krutej informačnej vojne. Netreba im cenzúru, budú mlčať aj dobrovoľne. No tak píš po ceste krédou, pokým ti ju nevezmú. Tí, ktorí zo všetkých farieb vidia len tú červenú. Nakreslí mi predchod niečo a snáď to dáš nezmie. Tak čo priatelia, páčilo sa vám to? Ako hral? Prekrásne, ja som tam nárokom napísal, aby sa Jožko Ráž na to nepozeral, lebo celý hudobný svet prakticky spadol teraz, že buď to Jožo hraje falošne, alebo toto sa zmenilo, že 50 000 ľudí na to tleska, ako ja som skoro odpadol, ale dobre, ideme ďalej. Starať sa o ľudí to nie, však naše problémy vyriešia konšpiračné teórie. Čo si myslíte, keď už poslali naspäť Ukrajincov, vyliečili gejov, asimilovali Maďarov, pokrstili moslimov, segregovali Rómov, kto bude ďalší? Joj moja zlata, a ty si vlastne teraz to. Ja som teba vôbec nezaregistroval, ale až teraz prvýkrát. Neviem, či mi niečo ušlo, alebo nie. Takže poďme pekne po poriadku. Kto vlastne tých Rómov segregoval, alebo neviem, čo si tam vlastne čítala z toho mobilu. Kto ti to písal? Miško na Šimečka, alebo kto? Nejaký progresívec? Prišiel som protestovať proti tomu, kam ťahá Robert Fico Slovensko. Preč z Európskej únie, von z NATO. Preto. Milí páne, ja vám poviem tak. Neviem, skade chodíte, kde chodíte na také omáčky, že Robert Fico ťahá Slovensko preč z únie, z NATO pomaly, alebo už tu je vojna, sú tu Rusi, žijeme tu s mimozemšťanmi, alebo čo. Vy už progresívci máte v tej hlave, aj neviem, či vyberete nejaké špeciálne lieky, keď idete k lekárovi, že mali by si dostať nejaký, ja neviem, prášok normálny, alcipirín, a oni vám tam predpíšu asi 6 kg marihuány, alebo ja neviem čoho. Ľudia, zhodnote to sami, napíšte mi koment, čo tu počujete, ale ideme ďalej. Že nám vládne teda premiér, ktorý nie je akože úplne v poriadku, by som povedala. Ja by som povedala, že on potrebuje odbornú pomoc. Takže aj mladá slečna proste zmanipulovaná pravdepodobne. Ja neviem, vám by asi mali zobrať normálne občianske preukazy. Ja keby som išiel na taký protest, tak určite mám svoj názor. Tiež nemám rád Ficové vychytávky, ako je konsolidácia, a potom kupujú Mercedesy a posielajú na Ukrajinu zbranie a vojenské materiály a tak ďalej a tak ďalej. Jedno hovoria tu, druhé konajú tam. Dobre. Môžeme sa zhodnúť na tom, že proste táto vláda takisto robí chyby, ale je stále lepšie toto zlo, ako keby prišli progresívci. Vy mladí si to zapamätajte. Veď sa pozrite, čo oni ponúkajú. 60 pod hlavy, alebo 80 po hlavy, ja neviem už ani koľko to je, alebo 160, ja neviem, ja normálne neviem, či to mačka z myšu, alebo z potkánom, alebo jak to miešajú, človek s koňom. Proste celé zlé, priatelia. Normálne sa vráte, ak máte problém s tým, ako vládnu, áno, dajte im vysvedčenie, ale sú iné strany, sú normálne pronárodné strany slovenské, ktoré môžete dať hlas. Takže kľudne voľte, ak nemáte už koho voliť, nechoďte voliť. To vždycky vravím, ale nie, že pôjdete voliť teraz PS len kvôli tomu, že tu teraz vládne Smer alebo Hlas alebo niekto taký proste. Takže tak, priateľia.
Kto nedal odber, dajte odber. Budem veľmi rád a sledujte teraz nakoniec, bude velikánsky bonus, ako to má vyzerať na nejakom proteste alebo niečo má zaznieť prvé slovenská hymna. Veď keď tam príde toľko ľudí, tak automaticky, vy jak Slováci, chcete byť Slováci, chcete tu žiť, ale slovenskú hymnu som od vás nepočul, už, ja neviem, od vás som ešte nepočul vôbec, si môže za to celé roky, čo ste vznikli. Tak prvé, keď niečo idete robiť, keď príjete na náš štadión, tak počajú slovenskú hymnu, treba sa postaviť a treba si ho zaspievať. A potom rozprávajte tie vaše omáčky alebo vaše blúdy progresívne, ale v prvom, čo v rade máte oznávať Slovensko ako štát, tak si pustite tú hymnu, ako teraz budete počuť od toho mladého chlapca, ktorého chválim. Čaute. Očina moja, krásna si ako raj.